Čau, lúzer. Konečne žiješ pre svojho mena, čo? Nevedel som, že tu vystupuješ. Som muž veľa profesí, jedna z nich je byť ženou. Dobre, končím. Wow. Ach, myslel som, že keď tu už Alastor nie je, tak tu nezostaneš, ale aj tak. Ten hotel je väčší ako sme my. Áno, myslím si, že moje nepodarené spasenie bolo dôkazom. Prepáč, že som ťa do toho tlačil. Mal som si to uvedomiť. Och, to je v pohode. Prijal som, že vykúpenie nie je pre ľudí ako som ja. Neváš sa, že som ti chcel zachrániť život? Ja som nebol nahnevaný, len nestojím o záchranu. Toto som celý ja. Úbohý opilec pri bare. A ja som škietka v šatách, ktorej obed boli iba 3 cigarety. Tak na nás. Keď už hovoríme o práci, musím ísť na natáčanie. Vidíme sa v hoteli Fúzik. Nie, nevidíme. Ale áno.